Margová. Všetci som vás hľadal. Pán doktor Ondruš, Valika vám určite povedala, kde som. Dobre, povedala, ale to nič nemení na tom, že som vás všade hľadal. A čo ste potrebovali? Potreboval by som toto. Včera si mi veľmi chýbala. Aha. A na tej pánskej jazde? Ja som myslela, že boli pozvaní iba single muži. To vám asi cítim výčitku. Tak myslela som, že už si sa mohol trochu pochváliť, že nie si až tak single muž. Hej, pokazil by som im úplne náladu. Aha. Všetci by mi strašne zavideli. A majú ti čo zavideť? Pán doktor, máme prípad hneď.